Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, žiadnu nápovedu, žiadne ovplyvnenie. Takže asi to bude veľmi krátke video. Latinsky prepozície. Predložky. Mizantrop, Molière. Vyšetrovateľ Agathy Christie, Hercule Poirot, ktoré zjedná dojde k potrave. Toto je hyena. Hyena nie, tak ideme naleva. Nevyzerá tiger. Tiger sa mi zdá, iba tiger. Moj. Mánička. Mánička Helena Štachová. Helena Štachová. Vasopresín je pre čo? Antidiuretický hormón. Vasopresín. Akciový trh 29. Hoover. Dáme Hoover. Zdravý nemocný Molière. Čapek. Zápal plúc. Samovražda? Nie. Zápal plúc. To je. Basenji. Bloodhound. Tri životy. Kalomost, Karlštejn. Tam či si tu. Báje, bajky. A, vlastne nevšimol, že tam aj bajky. Bral som to po to isté. Vyskúšame barby. Dva životy. Tvrdosť minerálov. Bolo nás 5. Služka. Služke pasuje meno Kristýna. Živočích. Šarpej. Akita Inu. Akita Inu. Posledný život. Akita Inu. Šebovický. Ejpovický tunel. Ejpovický tunel.